dobre vyzerá. Kedy tu skončíš? A je slobodný. Čo bude na raňajky? Tu sa raňajky nepodávajú. Ale má... Ahoj. Vnúčku. Vôbec som nevedela, že máš dcéru. Veď to je môj dedo. Nehovor mi dedo, som Werner. Romantická komédia. Už sme celkom zohratá dvojka, takže ak by si potrebovala, budem tu. Nevolaj ma detko. V premiére vo štvrtok o 20:25 na Jednotke.